Ahojte jedinčania, od dneska som tu král. Nie. Aha, takže toto je tvoja frajerka, ha? Problém? Ešte máte nejaký problém, ha? Kľudne povedzte. Keď nie, tak všetci skáčeme, ja som tu král, pome! Čo tu spravili? Koncert kvôli mne? Chris je král, hej Chris je boss, Minecraft vládne, netreba dosť. Emeraldy lietajú, každý to vie, villager rap. Žijem v dedine, obchod ide v pluse, emeraldy v ruke, som na dobrej puse. Creeper sa plazí, no Chris ho dá dole, táto dedina ide iba hore. No, toto je váš nový hrad, pán král Chris. Iba 20 jedinčanov zomrelo pri stavbe. A tu máte trón. Tomu ver! Dobre to tu vyzerá. No pome, ukážte, aké darčeky tu máte pre mňa. Ukáž. 1 emerald! Ty si normálny? No za to ideš preč. Ahoj. Ďalšieho, prosím, ďalšieho. No ty, čo máš pre mňa, čo? To sa mi ľúbi. No za toto dostať ešte to brutálne okuliare. Daj si ich. Yeah, boy! No pome ďalší. Toto si tu dovolil. Hej, čo sa tu deje v tejto dedine? No, daj sem všetky peniaze pekne. Hej, tomu vráť naspäť. Vráť mu to naspäť. No, to nezapalujte. No už aj sem ku mne sa chcú dobiť. Toho im nedám, môj hrad pekný, nádherný. Aj tak to nikdy neprebijú. Ježiši Kriste. No poďte, ja sa nezdám bez boja. Kľud, chlapci, kľud. No, čo chcete? Chceme 1000 emeraldov, nové záchody, tuto Paťo chce poníka, vieš čo, daj rovno 2. A ešte chceme cyklotrasy, nové cesty a aby si už nebol král. No a teraz, čo spravíte? Trvalo nám to 1 rok. Tým sme všetko dali dokopy. Museli sme postaviť dedinu odznova a veľa ľudí zomrelo. Starý Fej padol do jamy a malý Erik sa náhodou utopil. Ale už je všetko v poriadku. Dnes korunujeme nového kráľa. Nebojte sa, začína nová éra. Od dnes už bude všetko v poriadku. Som späť, chlapci moji, hádam ste na mňa nezabudli.